colnica. Už sme za chvíľu v Maďarsku. Pokiaľ to nie je čo? Písec. Ani treba voľčo vyťahovať. Na čo? Na čo? Flašu. Fyha, predstav si, a volať to tam je. Ja nie starej babky len. Na Cyrila a Metoda máme štátny sviatok a ideme dráždiť pracovitých Maďarov. Železniční cestovatelia sa vykašľali na vlaky a zorganizovali autoturistiku. Akože turistiku s viacerými akože. Navštívime akože Grand Canyon, akože Starý hrad, akože pôvodnú maďarskú dedinu, navštívime i maďarský buddhistický chrám, akože tibetskú modlitebňu a zajdeme i do kazáru, akože na Zabriskie Point. Prvá rarita je neďaleko pohraničnej dedinky Nógrad Sakál. Derme set vedelmi, derilet, páris patak, veľť. Čiže prírodná rezervácia, dolina potoka Paríž. Je to hlboký výmoj, honosne nazývaný Palocký Grand Canyon. Veľmi honosným názvom Paloc Grand Canyon. No, takže je to, možno to má celé tak kilometr a pol možno. Takže uvidíte, zhodnotíte sami. Doporučujú to skôr v zime, že keď je taká zima vlhká a sú tam všelijaké tie ľadové cenzúle a také, no tak my si to pozrieme v lete. Každý po 300. Potok Páris vlastne nie je potokom. Korito sa zaplní iba pri topení snehu a pri intenzívnych dažďoch. V mekých tupoch však tá trocha vlahy vykonala gigantickú robotu. Máš ho na automatike? Lebo na automatike on si... Úzká, hlboká dolina má 15 metrov vysoké kolmé steny. V hornej časti potok doplavil andezitové a riolitové balvany, hĺbšie prerezal zlepence a zarezal sa do druhohorných pieskovcov. Údolie je historickým geologickým prehľadom, podobne ako na Slovensku kamenný jarok pri Sklených tepliciach. Na Slovensku v takýchto lokalitách tiež vyhlásia prírodnú rezerváciu, ale turistom do nej zakážu vstup. Tu vybudovali náučný chodník. Toto je výmol, výmolový, ale krásna roklina, nádherná. Ten síce po pár metroch roklinu opustil a vyšplhal sa nad údolie, ale zákaz vstupu chýbal a my pokračujeme ťažko schodnou roklinou až k jej záveru. V závere je skalný prach, cez ktorý preteká všetko, čo dnes tečie v potoku. Konečná aj pre votrelcov nášho typu. Aby som mohol povedať, bol som až na samom konci. A z môj ruky umor. No, tam je frižbizet, je tam. Tam je Wasserfall. Tam sa dá slavne zájdu pár frižbizet.
Keď je tá voda? Tam to je... No, áno, áno, tam, to som povedla, Ľubko. My to si videl, to mi nafilmuj, to sa mi páli. Prvá spoločná a môžeme sa vrátiť. Z kameneliny. Posúvame sa ďalej cez Nográcakál, čiže Novohradské Sokolovce, do okresného mesta Sečeni, čiže Sečany. Požiarna hláska z roku 1820. Hovorí sa jej šikmá veža. Radnica. Historické centrum vzniklo na mieste slávnej pevnosti. Forgáčovský zámok, rímskokatolický kostol, františkánsky kláštor, zachovaná bašta pevnosti. Barokový zámok postavili okolo roku 1770, dnes v ňom sídli vlastivedné múzeum. Kaponka. Vzorne aranžované historické centrum. Napriek tomu v roku 1562 bola pri tomto mieste jedna z najkrvavejších porážok uhorských vojsk od Turkov. Múzeum navštívime len pri vstupných dverách. Hlavným chodom dnešného dňa je nedaleký hrad Holoké. Hrad je na kopci a na výstup sa musíme pripraviť. Pravec, čiapke, palo tam bol. Aj s tým hovor. A nedá sa. Odolný, odolný. Ale raz sa zatrvíš. Ale tú orechovicu, keď spravím, tak toho to budeš musieť skoštovať. Môžeme stúpať. Z krátkej cesty na hrad urobili náučný chodník. Dozvedáme sa, že hrad postavili na štíhlom vrcholci andezitového sopečného komína. Holoké znamená havrania skala a podľa povesti hrad vystávali havrany. Slávny uhorský hrad dobijeme mužným útokom. Mužných chlapov je pomenej, tak si radšej kúpime lístok. Prvé nádvorie s bufetom a štýlovou modernou studňou.
Maďar Pusta. Horný hrad má vretenovitý tvar. Dvíhal sa do značnej výšky. Za rohom. Po vstupe do palácových priestorov nachádzame niekoľko zrekonštruovaných miestností s pseudohistorickými expozíciami. Makety novohradských hradov. Havrania skala siaha až sem. Vnútorné nádvorie. Už sme dosť vysoko a pod nami je celý Novohrad. Ostvožky, za nimi poľana. Veža má 5 boky tvar. Pred rokom 1966 boli z hradu malebné ruiny. Hrad bohužiaľ zrekonštruovali štýlom Strečianského hradu. Historickú stavbu nahradil betón a zo štýlovej ruiny je dnes neštýlový hybrid. Atrakcia pre Japoncov.
Hrad v roku 1987 zapísali do zoznamu svetového dedičstva UNESCO spolu s obcou pod hradom. Zistíme, či aj toto dedičstvo bolo zmodernizované. Domčeky vyzerajú byť udržiavané s pietou. O pol druhej potom pri kaplnke sa stretneme. Táto ulica, potom spodná ulica, tento celý okruh. Pôvodné prašné ulice a dvory sú bohužiaľ cudzorodo spevnené. Keramická miestnosť, veľa keramiky, to môže ísť na filmu. Príjemným dojmom pôsobí skutočnosť, že domy sú obývané a dedina očividne žije. Aj keď podobne ako v iných exotických krajoch, kvôli návštevníkom sa pretvaruje, že žije tradičným životom. Súčasnosť je skrytá pod poklopom. Takmer v každom dome je nejaká expozícia, múzeum, predajňa alebo občerstvenie. V strede skromný kostolík. Dedinka s čistobielými múrmi štýlových domčekov a až prehnane oživená červenými muškátmi je nesporne malebná. Pekné obrázky však nedodajú energiu, keď v žalúdku škrká. Vyskúšame pravú maďarskú kuchyňu. Čítaj anglicky, bob soup, white, smoky. Bean soup. Bean soup, neviem to. Smoky meat, to je asi kryslá kapusta. A čo by ty si vymýšľaš? Kápo stávaval, no tak ma nešprikúžiť. Ale to tu pritneš, tedy pritneš, nevidím. Krebič je kapusta, toto je kapusta. No tak, tak niečo, alebo udeným mesom, meat. Čo tam je napísané? Meal? Meal. A to je meso? No, udené meso. Láci.
Ďakujem pekne. No ten trok neviem, či bude, ale... No. To sme dobre napapaní. Je to hrozno odnosné. Dobre nás napapali, ale rabovaniu sa nevyhli. No, a ideme úplne iným smerom. Cestou k buddhistickej svätyni sme sa roztratili. Už po vás pátrame! Sprievodca nám ušiel a potom sa divil, že k vyhliadnutej atrakcii pri obci Tár sme išli cez Tár. Pri 150. výročí smrti maďarského historika a cestovateľa Sándora Kerőssy Csomu tu v roku 1992 postavili pamätník s tibetskou stúpou. V tom istom roku modlitebnú vysvetil sám Dalaj Láma. Zďaleka púta pozornosť pozlátenou špičkou. Pri stúpe s modlitebným mlynčekom hľadajú mnohí buddhisticky ladení pocestní zdroj pokoja a mieru. Krúžením okolo svätyne. Csoma pri svojich cestách na východ hľadal pravlast Maďarov. Nenašiel ju, ale miesto toho objavil neznámu civilizáciu náhorného Tibetu. Jeho prínosom svetu bolo vydanie tibetskej gramatiky a slovníka. S tým sa k nám dostala i tibetská kultúra a náboženstvo. V roku 1995 tu buddhistický duchovný vodca Láma Nagavanga Rinpoche založil buddhistické spoločenstvo. Maďarskú školu Karma Kagyupa. Nie sme v nej veľmi vítaní. Venujeme sa radšej nášmu náboženstvu v prírode. Povyše obce Kazár sa nachádza prírodná atrakcia Erozívna púštna oblasť. Vedie k nej okružný chodník a turistickým krokom vyrážame vpred. Sme však v južných krajoch
a tak si vychutnáme pre ne príznačné rudeálne húštiny a bahná. To práva. Divokou krásou sa cestou predvádza už opustený lom. Pekne. A to je ono. Maďarský Zabriskie Point, alebo tiež maďarská Kapadókia. Tufové sopečné podložie spred 20 miliónov rokov bolo tektonicky zdvihnuté a rozlámané a voda v ňom vytvarovala veže, vigvamy, kolmé steny, kanály a tunely. Takáto krajina sa nazýva Badlands, zlá zem. Nám sa ju podarilo oživiť našou prítomnosťou. Pane, zapozrite nás. Teraz, hore sa pozrieť. Takže nakoniec sme si užili aj trochu pravej turistiky a môžeme sa ukojení vrátiť na Slovensko. Si nehala to stále.